Dnes vám ukážeme ďalšiu miestnosť nášho salóna, kozmetickú kabínu. Ukážeme vám, ako môžete každé ráno v kúpeľni ušetriť 10 minút tým, že si nemusíte naniesť špirálu. V prípade, že sú myhalnice svetlé, je vhodné ich pred samotnou aplikáciou zafarbiť. Charlotka použila Reflectocil, špeciálnu farbu na myhalnice. Pre výrazný a dokonalý efekt sme použili kulmu na myhalnice. Výhodou kulmy na myhalnice je, že ich dokáže vytočiť bez toho, aby ich zlomila. Preto vám vrele odporúčam aj na domáce použitie. Aplikátorom nanášame opakovane špeciálny tuž na myhalnice a jemne ich rozčesávame. Z dnešného Beauty Secrets všetko. Ak máte akékoľvek otázky, na ktoré vám vieme zodpovedať alebo poradiť vám, napíšte nám pod video do komentára alebo nám píšte na mailovú adresu prolook@prolook.sk. Ja sa na vás teším opäť pri ďalšom videu. Ender.